Dáte sa vláda vyhovoriť, že to sú nezávislé súdy, ale prokuratúra, to nič nemáme, to nemôžeme zastaviť. To škandalizujeme. Tento tu len tak zapichli, nie? To nemá v tom. Bylo z nich pouhé mlázy, jak môže zmiť mlázy. Je to ako, i tento zdôvodnení je ekologicky špatný. Ne, to vlády tam bylo, bo ukačovalo. Ušli stromy a v důsledku bylo ten úroveň, to bylo naopak, že?